Ahoj, vítam ťa v ďalšom dni aprílovej tvorivej výzvy. A dnešná téma je hračka. Tak ja sa tu chvíľočku budem takto hrať. A aby som sa dostala do toho rozpoloženia alebo do tej nálady vôbec uchopila tú tému a ako keby by mi prišli nejaké myšlienky alebo spomienky alebo niečo, čo by som k tej téme mohla použiť. A od rána mi ide hlavou taká myšlienka, že slovná hračka. A v princípe tie slovné hračky sú na to, aby zabavili svoju myseľ. Tak mi tak napadlo, že úlohou tej hračky je možno aj odviesť pozornosť, tak ako ju dávame deťom, aby sa zabavili, aby nevnímali, neviem, to, čo je. Taká zaujímavá asociácia, ktorá mi k tomuto napadá. Ale príde mi, že hračka môže byť aj výchovná, že nevždy vieme uchopiť realitu a prijať tú jej surovosť alebo to, že niečo tak je. Ale v tej hre možno to dokážeme viac uchopiť a prijať a možno aj nebrať to tak vážne. No. Takže príde mi zaujímavé myšlienky. A toto hranie sa s farbami, ktoré menia, je taký spôsob, ako otvoriť tú tému a nechať voľne prichádzať myšlienky, možno aj zážitky. Rozmýšľam moje hračky, keď som bola malá. Ja som mala veľmi rada bábiky. Takže to boli asi tie moje hračky. V mojej dobe ich ešte nebolo až také extrémne množstvo. A tým, že ja som vyrastala na dedine, tak som sa veľa hrala vonku. A pamätám si, ako sme sa hrali na obchod a zbierali sme listy orgovanú, boli maslo a rôzne veci z prírody, ktoré vlastne boli tými hračkami a nahradzali tú realitu, tú reálnu vec, tak, reálnu vec. No a ešte mi tak napadá, že v dnešnej dobe je najväčšou hračkou tento mobil, s ktorým vlastne aj natáčam toto video. A ako dlho vieme stratiť alebo stráviť. Nie, nebudem to nazývať stratené. Nič nie je stratené. Všetko je skúsenosť, aj keď to možno zo začiatku tak nevyzerá. Takže strávime s týmto hraním sa a aj bez toho, že by sme hrali hry. Už len sledovaním tej inej reality. A možno strávime viac času
ako skutočným hraním sa. A ja som včera bola u môjho syna, ktorý si práve zaobstaral svoj prvý byt a bola tam aj moja ročná vnúčka a zatiaľ, čo oni riešili všetky tie veci okolo bytu, tak som sa s ňou hrala a nemali sme žiadnu hračku. Vlastne najväčšia hračka boli kľúče od toho bytu, s ktorými sme sa prehrali. Takže hračka. Priniesla mne takéto zamyslenia. A keď som v tej hravej nálade, tak priznám sa, že teraz ani nerozmýšľam, čo robím, čiže ruky robia úplne tým, že sa zamýšľam nad tým príbehom hračky. Takže fakt vôbec netuším, čo, ako, či je to dobré, či je to zlé a možno toto je taká najlepšia úloha hračky. Zamestnať mysel. Všetky tie koncepty, čo tam sú a otvoriť ju do iných dimenzií. A vrátim sa opäť k tej slovnej hračke. Existujú také slovné hračky, volajú sa koány a oni presne slúžili tým spôsobom, že hovorili, taký známy koán je ako znie zvuk, keď tlieska jedna ruka, alebo niečo také podobné. Aký je zvuk tleskotu jednou rukou? A keď to dáte mysli, tak tá sa tam zasekne, povedzme. A ako keby cez takéto slovné hračky viete preskočiť do nejakej inej dimenzie, kde asi chodia iné odpovede. Vyskúšajte, prípadne si nájdete svoj koán. Ja mám jeden obľúbený, ale nebudem ho zdieľať tu, pretože je taký dlhý, ale pozdielam ho v skupine, tak ak ste zvedaví, tak sa tam prípadne prihláste. Alebo mi napíšte, tak. A ja vám ho pošlem. Pre mňa ten koán bol, neviem, ako keby jedna časť úplne rozumela tomu, o čo tam ide. Určite si môžete nájsť ten svoj a možno keď tá vaša mysel bude mať dobrú hračku, tak sa podarí vám preskočiť do toho stavu, kde pochopíme, že život je len hra. A povedala som len hra, ale možno by to lepšie bolo až hra. No a ja tu mám, vlastne som chcela úplne inak. A mám tu obrázok z tej predošlej výzvy, čo spomínam, a samozrejme je to žena, ale použila som tam vlastne jednu takú hračku na tvorenie tých kvietkov a je to toto. A myslela som si, že budem tvoriť tým, ale možno to
vyskúšam tu. Volá sa to, že spirograf. A ja keď som to objavila, tak už som mala dosť rokov. A vôbec si túto hračku nepamätám z detstva. Keď som to s niekým zdieľala, tak mi hovorili, že wow, s tým sme sa hrali ako deti. No. Tak mňa to obišlo. Ale môžeme si vyskúšať, ako to funguje. Nemám úplne ideálne podmienky, takže možno to nebude až taká sláva. Ale asi takto. Tak. A preskočilo. Musím si zobrať nejakú servitku, trošku to tu utrieť. Nevadí. Je to hra. Páči sa mi, keď tu zostanú tie kvapky a ja mám trpezlivosť a nechám to zaschnúť, pretože to vytvára kontrast, ale zase kým tu sú, tak sa nedá až tak veľmi pracovať. Toto tu je zaujímavé. No a s týmto sa robí celkom náročne, keď to nie je rovný povrch. Ale skúsim možno nejaký jednoduchší. Toto koliesko by mohlo byť dobré. No. Neviem, či úplne ideálne, ale je to hra. Hop. Jej. No, nezabrala som si veľmi kontrastnú farbu, takže neviem, či to vidíte. Ale treba to trošku pochopiť, ako s tým pracovať. A vyskúšam ešte jednu. Možno niečím kontrastnejším. Takúto. A zoberiem si červenú do červenej. Vyskúšam ešte. Rozmýšľam, ktorý. Niektoré pohyby idú ľahšie, niektoré ťažšie. Toto je náročné, keď to nie je rovné. Ale toto. Sa mi to vždy zasekne ako.
Jej, ako by povedala moja vnúčka. No, tak je to hračka. Aj keď to vôbec nebola hračka. Alebo nie je. Nevadí, je to zábava. Skúšanie. A daj mi vedieť, či si o takej hračke vedela. Alebo vedel. Ja tu mám ešte jedno, ale na to asi treba veľmi tenkú ceruzku a tu nemám. Táto vyzerá jednoduchšie na to točenie. Predsa len na tejto bolo treba trošku nájsť ten grif, ako to točiť, a tým, že som tam dala tú vodu a ten povrch nie je rovný, tak nevždy to bolo úplne jednoduché. Tak no. Každopádne je to krásne, možno práve to, keď tá hračka prinesie ten úžas, tú radosť, ktorú sme mali včera. Tak je to skvelé. Ja by som sa tu mohla hrať ešte s týmito mojimi hračkami, obľúbenými, štecom a farbičkami a vodou. A objavovať radosť v tomto procese. Ale pre dnešok tu končím. Aspoň s tým videom. Idem sa hrať inak. A ak sa ti... Wow. Nie je tá modrá úžasná? Ak sa ti toto tvorenie so mnou páči, tak zostaň tu so mnou, kľudne mi daj vedieť, čo by ťa zaujímalo, bavilo, a prípadne sa prihlás, napíš mi do vlny a my sa stretneme zajtra opäť pri ďalšej téme, už 25. A maj krásny deň a nájdi svoju hračku dnes. Ahoj.